by som rada privítala teraz pána Martina Winklera, mestského poslanca, a poprosila by som ho o pár slov. Ďakujem. Ja by som teraz rád zareagoval na to, čo hovoril pán starosta Kuruc, že odhlasovalo sa na zastupiteľstve nejaké memorandum, ale bol by som veľmi rád, aby sme boli realisti, lebo to memorandum má nulový záväzný charakter. Áno, je to len nejaké odporúčanie, nejaké vyjadrenie, ale nemá to absolútne žiadny záväzný charakter. A ja som na tom hlasovaní bol, samozrejme, že tiež, a hlasoval som rovnako za. Ale pýtal som sa vtedy pána primátora, konkrétne, aký je jeho názor na túto spaľovňu. Nech sa vyjadri. Pán primátor, prosím vás, podporíte, alebo budete bojovať proti tejto spaľovni? A to je veľmi dôležitý názor, lebo to je človek, ktorý vie spraviť veľa. A jeho odpoveď bola ticho. Mlčanie, ticho. Takže len, aby ste si vytvorili názor, že my tu môžeme o niečom hovoriť, môžeme mať nejaký názor, môžeme schvaľovať memoranda, ale primátor na priamu otázku neodpovedal a bol ticho. Takže to je k tomu. No a ja by som sa ešte veľmi rád spýtal, nemám rád aj kritické názory, aj kritické otázky, ja veľmi som stotožnený s veľmi veľa názormi, ktoré tu odzneli, ale či mi niekto mohol vysvetliť to, že pokiaľ viem, vo Viedni, v centre Viedne, je veľká moderná spaľovňa. Vieme, že Rakúšania sú veľmi citliví na ochranu prírody, ale vieme aj to, že Rakúšania prijímajú dovoz odpadu do tejto spaľovne do Slovenska. Čiže dovolujú, ale neviem, mám takú informáciu, že dovolujú dovoz odpadu zo Slovenska, predpokladám aj z iných krajín. Viem, že sa tam vozí firemný odpad, ktorý je problém spaľovať na Slovensku, lebo ZEVO spaľovňa spaľuje len komunálny odpad. Ako je možné, že takto ekologickí Rakúšania v centre Viedne dovolia doviesť hypoteticky nebezpečný odpad do svojej spaľovne? Ak mi to niekto vedel vysvetliť, ja sa veľmi rád poučím, že asi mi to potom prípada, že oni sú s tým OK a viem, že sú proti, vieme všetci, že sú proti atómkam, že si teda veľmi dávajú záležať na svojom životnom prostredí, že ako to je. Môžete mi to prosím, vy by ste mi chceli asi vysvetliť, čak? Ja sa posuniem, kľudne vás pustím sem si sadnúť, aby ste boli... Nie, to je na chvíľočku. Ja sa veľmi rád poučím, lebo mám rád akože komplexnú informáciu. Ďakujem. Jedna vec je technika a technológia, aká sa tam používa. Jedna vec je, ako je to prevádzkované. Ďalšia vec je, kde tú spaľovňu umiestnime. A spaľovňa vo Vlčom Hrdle, kde je ďalšia spaľovňa, kde je rafinéria, kde je viacero petrochemických výrob, tepláreň Slovnaftu a tepláreň mesta, je toto územie je neúnosné pre ďalšiu aktivitu takéhoto typu. Ja to nenapadám, ja len hovorím, že... Preto, Jasné, to chápem, ale že či im to nevadí, že či je to potom keď je to v centre Viedne... A ešte aj to, že skutočne Bratislava má svoj odpad vyriešený. Prečo by to mala byť ďalšia? Ale ja som sa pýtal niečo iné. Ja teda hovorím, že či to je... Nie je toto územie, tak však cítite, aký je tu smrad z toho Slovnaftu. Ja to nechcem tu stavať. Znásobujeme fotochemický smog, znásobujeme spád, depozíciu ťažkých kovov a všetkého tohto v tomto tak zaťaženom území. Podľa mňa je to neúnosné tu na ďalšiu spaľovňu. Vždy to závisí, že kam to umiestnime, jaká lokalita. Ale ja to nechcem stavať tu. Mne sa to tiež nepáči, aby to bolo na Žitnom ostrove. Ja s tým úplne súhlasím. Ja len nerozumiem tej logike, že oni si dovezú zahraničný odpad do centra Viedne a sú s tým OK. A pritom sú tak zaťažení na svoje životné prostredie. Len toto by som rád pochopil. No, ja si myslím, že to je jednoduché. Hlavne v tomto. Prosím vás, ako my veríme orgánom štátnej správy na Slovensku? A ako veria Rakúšania? Okay. No, pracovala som v štátnej správe. Bola som inšpektorkou životného prostredia 6 rokov. Takže ja viem, ako sa robia aj kontroly. A keď sme aj pri nejakej veľkej snahe niekedy, aj keď sme chceli robiť kontroly, my sme boli obmedzení jednak našou spôsobilosťou, čo sme mohli a čo sme nemohli, prípadne nejakými byrokratickými úkonmi, alebo papier veľa znesie. Áno, ja to poviem teraz tak od slova do slova, že žiaľ,
toto je Slovensko. Na Slovensku nemôžete úplne všetkému veriť. To je Preto validný ten argument. Rakúšan, ešte ma nechajte dohovoriť, ten Rakúšan preto viacej verí orgánom štátnej správy ako tu. Áno, druhá vec je, ešte lebo ja som spomínala tie biomonitoringy a tak ďalej. V súčasnosti takto, pred nejakými 10-20 rokmi sme vôbec neriešili nejaké perfluor, alkylové látky, či ako tie fasky, čo teraz vieme. Takisto sme neriešili až tak tie retardéry horenia, že? To znamená, toto sú teraz nové objavy, že takéto látky žiaľ vznikajú a nachádzajú sa, ako som spomínala teraz tuto, že v tom popole, ktorý z toho vzniká, že sa tam nájdú, hej. A takisto tie dioxíny, ktoré aj pán starosta spomenul, že zaviažme na pol roka, no nemôžeme, pretože legislatíva je, že raz za pol roka sa to meria za ustálených podmienok. A teraz má smernica Európskej únie, lebo zistujú, že pozor, že keď nastane nejaká porucha, čiže je to o technologickej disciplíne. Budete veriť MOLu toľko, ako veríte tým Viedenčanom. A pri každej poruche môže ísť o nejaké zvýšenie tých dioxínov. Toto sa presne zistilo v Harlingene, kde jedna odborná organizácia Toxico-Watch robila 2 roky semikontinuálne meranie dioxínov na komíne a zistila, že pri nábehoch alebo pri nejakej kontrole unikne toľko dioxínov, ako za pol roka, teda tých málo. Hej? Čiže o tom to je. Verím, ďakujem za validný argument. Ja neverím slovenskej kontrole, súhlasím sa im, verím rakúske určite výrazne viac. Ale nevedel som ten rozmer, že vlastne pri slovenskej kontrole môže ten majiteľ tej spalovne asi viacej podvádzať ako v Rakúsku. Len to som nerozumel tomu. Tak akože, ďakujem za vysvetlenie. Sa, ja to nemôžem to takto nejak napádať, ale viete, je to teraz aj, áno, aj tam, jak sme hovorili, že to tuším, Dorota, ty si spomínala, áno, tu máme súkromníka, ktorému ide o financie a tuto máme nejaký verejný záujem, keď to teda vlastnia napríklad obce, hej, a ktoré sa teda, ktorým záleží na životnom prostredí. A teraz už len, to mi aj ty môžeš potvrdiť, už len výmena aktívneho uhlia, alebo čo, to sú obrovské peniaze. A teraz ten inšpektor proste nemá tú možnosť kontrolovať, ako často sa to mení tá náplň, či je to dostatočne stále. Vychádza z toho, čo sa nameria. A pri tom meraní tie dioxíny sa merajú za ustálených podmienok. A to je to, čo som hovorila, že smernica už teraz chcú, že raz za 3 roky budú musieť merať aj pri nábehoch alebo pri ukončení tak nejak a chcú to sprísňovať práve preto, že sa zistili tieto nezrovnalosti, že áno, keď všetko dobre beží, tak sú to skrátka, ako tie úniky sú tak minimálne, že je to teda akože OK, ale najhoršie sú technické poruchy, nejaké zmena tých parametrov počas teda toho priebehu a ja stále tvrdím, technologická disciplína je veľmi dôležitá. Áno, ja som chcel tú logiku porozumieť, ďakujem. Viedni a o tom vývoze, že máte informáciu, že koľko 1000 tón ročne to je? Lebo ja mám informáciu naposledy za rok 2022 a vtedy vlastne Slovenská republika vyviezla do Rakúska 13 000 tón za celý rok. Čiže to je oproti tomu, aká je plánovaná kapacita tejto spalovne, ktorá chce spalovať 220 000 tón a z toho vyše polovica vlastne má byť komunálny odpad. Čiže ani nie tento ako keby priemyselný, ale komunálny, ktorý je úplne zbytočné spalovať, lebo ho vieme inak riešiť. Tak to je vlastne také zavádzanie, lebo naozaj ako argumentovať tým, že 13 000 tón je potrebné vyvážať a že ako keby tie firmy si za to zaplatia a teraz, že my kvôli tomu musíme vyše 200 000 tón tu postaviť spalovňu je nezmysel. Aby sme sa dobre rozumeli, ja som len počul, že tam vyvážajú a hovorím, že sú s tým OK. Neviem, koľko tón to bolo, takže neargumentujem počtom tón a za ďalšie nepríde mi logické, neviem, odkiaľ by Slovno-Vťacka spalovňa vedela mať toľko komunálneho odpadu, veď predsa OLO si bude voziť do svojej spalovne, prečo by to dávalo niekomu inému, takže nepríde mi to logické, súhlasím. Oni ani neplánujú, a neviem, či sme to dobre spomenuli dostatočne, oni ani neplánujú dovážať z Bratislavy a okolia.
Oni to aj v tej zvozovej štúdii priznali, že oni vedia, že proste že máme spalovňu a že vlastne Bratislava je takto zabezpečená. Preto oni vlastne tam naplánovali ten dovoz vyše 180 km vzdialených miest. Áno, neoplatí sa to a nie je to úplne logické a to už tu viacerí odborníci hovorili. A ja by som ešte povedala k tomu Rakúsku, že ono sa to takto zo zahraničia môže zdať, že oni ako keby sú v pohode s tými spalovňami, ale nie sú. Tam sú tiež environmentálne organizácie, tam sú tiež aktivisti, tam sú tiež znepokojení rodičia, tak ako my. A toto, ako hovorila Dorota, keď bola v tom Linci. V tom Linci sme sa stretli s aktivistami z Extinction Rebellion priamo z Rakúska, ktorí priamo tam prišli protestovať proti tej spalovni spolu s nami. Lebo oni tiež nesúhlasia s tým, aby sa toľko odpadu spalovalo, lebo vieme, že to je škodlivé a vie to celá Európa, uvedomujú si to tí ľudia. A akože zavádzať tým a povedať, že však v Rakúsku je to v poriadku, tak toto často robí aj pán Taraba a robí to Slovnaft. Nehovorím, že vy, ale je to v tých médiách, to aj pán Taraba hovoril. Akceptujú dovoz odpadu zo Slovenska, som hovoril. Ale aj my akceptujeme dovoz, lebo ja sa nechcem s vami hádať, ja som si chcel nechať vysvetliť. Ja len dopoviem, že my dovážame na Slovensko 500 000 tón odpadu. Tiež my dovážame oveľa viac, ako vyvážame. Toto je tá skutočnosť. Skladkujeme ho. Nie, my dovážame odpad, ktorý spalujeme v cementárniach. Lebo nemáme výrobu tých tapiek, máme málo výrobní tapiek a proste my musíme tie tapky dovážať a toto je realita, že my oveľa viac dovážame, ako vyvážame toho odpadu. On toto vám Slovnaft nepovie. Ja to nemám od Slovnaftu. Toto je iná téma. Ja som si chcel nechať vysvetliť logiku. Tak ďakujem za vysvetlenie. Ešte ja by som chcela poznamenať to, že to je tiež dôsledok toho rozhodnutia, ktoré sa stalo voľakedy, že vybudovali takto vysokokapacitne spalovne a na tú efektívnu prevádzku celú oni potrebujú určitú kapacitu naplniť. Ako keby ste v 10 litrovom hrnci varili 2 deci polievky, to sa vám neoplatí. Čiže oni potrebujú na celé to fungovanie, celé toho mechanizmu, nielen to spalovanie, ale potom tých čistiacich všetkých procesov, musia tam mať určité množstvo odpadu, aby to celé reálne dobre fungovalo. Čiže oni sa snažia ten odpad si zabezpečiť. Ale to je bohužiaľ zlé rozhodnutie v minulosti, že takéto veľkokapacitné spalovne sa stavali. Ktoré veľkokapacitné? Ešte za roku 2030, keď táto spalovňa pôjde do prevádzky. Ja si myslím, že na Slovensku, lebo také nie sú na Slovensku. Keď pôjde táto do prevádzky, bude mať rok 2030. Čiže zase ten tlak aj vôbec tie technológie recyklačné budú zase úplne niekde inde. Čiže obávam sa, že toho komunálneho odpadu bude menej. Jedine, čo to môže byť zaujímavé, bude lukratívny odpad, nebezpečný zo zahraničia, ktorý komunálne spalovne obyčajne nemôžu spalovať. A Slovnaft kvôli svojmu nebezpečnému odpadu bude mať právo spalovať nebezpečný odpad. Ja súhlasím s vami, že dovážať sem nebezpečný odpad do zahraničia absolútne nepriateľné. No. Ale ja si neviem, či som teraz vhodný na to. Ja som sa chcel nechať poučiť o tom, že teda pýtal som sa na tú viedenskú a ešte som chcel povedať, aby sme neboli naivní, že nejaké memorandum, ktoré bolo odhlasované, že nám nejakým spôsobom pomôže, má nulový záväzný charakter. Mesto je účastníkom konania. A primátor sa nevyjadril, k tomu som hovoril, bol ticho, keď som sa ho na to pýtal. On je zástupca pre životné prostredie, takže... Bola to otázka na pána primátora, takže ja chcem, aby sme vedeli, že tam nemusí byť žiadny, že to ešte neznamená, že sa mesto voči tomu postaví. Ďakujem veľmi pekne. Môžem ešte len také doplnenie, že my v podstate ten problém tých skládok na Slovensku máme preto, že my tie skládky naše nevyzerajú tak, jak mali už 20 rokov vyzerať. My vlastne 20 rokov neplníme ani záväzky akože v rámci z Európskej únie, a tak nielen my, to aj viaceré krajiny, ako sa toleruje, že v podstate hádže sa tam všetko, áno, na tie skládky. Už dávno mala byť, že jednak sme z toho mali vytiahnuť ten kuchynský odpad, lebo ten nám robí najväčší problém a tie rastlinné odpady, ten nám vytvára ten skleníkový plyn na tých skládkach, hej, čiže to je najväčší problém, ako vo vzťahu ku klíme. A vlastne sa malo už dávno upravovať, to znamená ešte z toho komunálneho odpadu, z toho zvyškového, teda toho by malo byť čo najmenej, teda znamená nie nejakých 200, ako som
som čítala tam v Taliansku, alebo aj niekoľko 100 miest už v rámci Európy dosahujú už menej ako 100 kilogramov na občana toho zmesového, zvyškového odpadu, kdežto u nás je to nejaká polovica zhruba, to znamená viac. Čiže dá sa to. A o to ide, že my musíme tento riešiť. To chceme všetci. To potrebujeme a tento zvyškový odpad sa ešte mal upravovať. A to je to, čo pán minister už prekladá zase od 1.1.2027. Z neho ešte vytiahnuť to, čo sa dá spáliť. A to sú potom vlastne aj tie tapky. Tie, ktoré teraz dovážame do tých cementární a namiesto toho, aby sme si tam dávali naše vlastné. Takže to. Ja by som vás poprosila, aby sme sa trošku posunuli. Dobre, pretože ale už ja ešte ľudia jednu musia poznámku. odchádzať. Myslieť si to, že zaviažeme investora, že nebude spaľovať zahraničný odpad, je nereálne. Je to nereálne a pri tých druhotných palivách sme chceli zakázať dovážať na Slovensko. Keď tak ten odpad, ktorý by sa prepracoval na druhotné paliva. Keďže sme jednotný trh európsky, nedalo sa to spraviť. Nie je to ani legálne, dá sa to napadnúť. Čiže týmto smerom myslím si, že nie je správna cesta. Dobre, ďakujem veľmi pekne.